Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalšia kapitola s menom Kvantifikátory. Jem? Nie. Jem tam nie je. Celý koláč je môj. Tým je základ. Pastanin tým je tá privlastňovacia genitívna konštrukcia. Celý koláč je môj. Pastanın tümü benim. Biraz açım. Som trochu hladný. A ešte nemôže byť aj dlhší preklad. Veľa ľudí je každý deň jablko. Birçok, to je to veľa. Birçok. Ľudí. Kişi. Každý. Her. Deň. Gün. Nejaké. Bir. Jablko. Elma. A je. Yer. A na slovíčko elma, jablko, mám pripravené krátke video. Elma. Bütün elbiseler kırmızı mı? Všetky šaty sú červené. Málo žien, alebo pár žien pláva v mori. Birkač. Birkač. Žien. Kadın. V jazere v mori. Denizde. Pláva. Yüzüyor. Yağmur az yağıyor. Poprcháva, trochu prší. V Istanbule je veľa mešit. V Istanbule veľa je birçok. Birçok. Cami, to sú mešity. Cami. A existuje. Vardır. Tüm gece kar yağıyor. Celú noc sneží. Trochu prší. Dášť. Yağmur. Trochu. Az. Padá. Yağıyor. S Bohom a vďaka za všetky ryby, to je názov jednej z knih v sérii Stopárov sprievodca galaxiou. Hoščakal ve bitin balikrár ičin tešekiller. Zo pár dobrých mužov, birkač. Birkač. Dobrých i mužov. Adam. Tüm gazeteleri okuyoruz. Čítame všetky noviny. Kniha je trochu stará. Kniha. Kitap. Trochu. Biraz. Stará. Eski. Türkiye'de 76 milyon kişi var. Turecko má 76 miliónov obyvateľov. Kde je má? Dáme to ináč. Takže 76 miliónov obyvateľov. Zo pár ľudí ide do starej nemocnice. Birkač. Birkač. To je zo pár ľudí. Kişi. Do starej nemocnice. Esky. Esky.
Nemocnice. Hastaneye. A ide. Gidiyor. Veľa študentov nosí nohavice. Birçok. Birçok. Študentov. Öğrenci. Nohavice. Pantolon. Nosí. Giyer. V Turecku je 76 miliónov obyvateľov. Türkiye'de. V Turecku 60. 70. 70. Stále si to milím. 76. 6. Miliónov. Milión. Obyvateľov. Kişi. Je. Var. Sú všetky tieto šaty červené? Bütün. Bütün. Šaty. Elbiseler. Červené. Kırmızı. Mı. A mi je tá opytovacia častica. Trochu ma máš rád. Benny. A teraz ako dáme trochu? Môže to byť biraz a môže to byť as. Benny as seviorsum. Uvidíme, či to bude dobré. A je tam veľmi málo. Benny. Benny čok as. Treba si dávať pozor, keď si vyberiete nejaké z týchto písmen, to to často skáče na koniec. Beničok a Severus. No, uvidíme. Perfektne.